Vítejte nového videa, dnes si zahrajeme hororovku Zo Studio.cz, čaute. Tak ideme sa vrhnúť na to. Ešte predtým si dám tišie zvuky. Musíme byť iba 4 a nemáme tam byť 2. Dobre. Tu poď. Nie, nechcem ísť s týmto typkom. Musíme. No poď. Ale nemôžeme ísť 4 už. Počkaj, poď za mnou. No Tak, tu. som tu. Si poď ku mne. Á, som tam. Dobre, ideme. Yes, sme tu. Ideme tu tak. Venujeme sa celý čas. Na kamera, dobre? Kde si? To je pre starý počítač. Ako vypadám? Ty si aký? Ty zajačík. Ja som zajacík? Ja stojím pri počítači. A kde si ty? Ty si Jocraft? A ja som zajac? Hej. Neviem, ako sa hraje tá hra, ale nejak ju skúsim hrať. Ale chcem ísť von, nechcem ísť pred z tohoto tu lekárne, či čo to je lekárne. Áno, to je lekárňa normálne. A to má byť hororovka k tomu. Keby som vedel, tak by som rád chcel vedieť, ako sa otvárajú dvere. Ja by som otvorila dvere, len čo tam bol. Jeden drom. Počkaj, operovať typka a Rčkom. Nikto není. Turej, nikto stále není. To je nechodové ísť, tam ja som. A ja som tu zasa. Tu je moja izba. Tak nikto nemôže chodiť ku mne. Počkaj, typkyňa tam má. Či ty tam máš? Jocraft, kam ideš? Ona napísala ochúvner. Možno tam v druhej lekárni bude niečo. Tu nič. Tu tiež nič. A vo 5. Stále nikto nie je. Ja poviem nejaké dolariky, či čo to tu je. Nie je to až taká dobrá hororovka, ale... To čo tu si ty? Dobre. A chod si tam ľahnúť niekam. A čo to je? Ako sa hraje tá hra? Aha. Tu mám tak fotku. Ona nejak Aha, tu, teraz je tu fotka. Ona vypadá jak nejaká nehrieštninka. Ja jej to dám. Tu máš ty nehrieštink. Počkaj, tu je niečo nové. Hej, ale ty si mi zobral kartu. To ani náhodou. Ty kam ideš? Do 2 drum. Ona šla to... Koľko máš mozku? Mozku 72. Do druhej drome. Ja tu má byť... Zatvorme dvere pred ňou. Ale však tu však ide tu ideme, ona si tu ide sadnúť, nie? Áno, ide tu nový lekár. A ty chodíš preč. Choď. Čo potrebuje? Nič nepotrebuješ? Hej, tam bol boss. Ja tiež mám drogy. A nejdu jej to nejak dať. Ale ja tu nechcem mať už v ruke. Daj drogy, chcel ti dať drogy. Tak. Ečko, dám Ečko. Vylečas. Ja som jej dal drogy. Abo? Voda, čak poď sa, niekto tu prišiel, nejaký blbec. Jeleň. Je to normálne, to tá hra? Není. Chceš drogy? Chceš pitie? Dám ti pitie. Ty, nehuč tu. Počkaj, ja trošku zapnem zvuky. No úplná hororovka, ne? A tá pani tu odišla, tak ja to neviem dať preč. Kvečko, nie, nejde to. Blak. Pane Bože, nejaký nový typek prišiel, okamžite do toho.
Ja chcem ísť prestať, ja. Normálne prišiel tu pán lekár a kam ideš? Ty ideš tu? Idem za tebou. Tak chcem vidieť, kam ideš. Ale nepustí ma to tam. Tak ja ťa odfotím kľudne, aby som mal tvoju fotku. Ona je zlá, ona je plove. Fuj, ona je zlá. Sebi chod tu ku nám. Ona je fakt zlá. Otvoríme dvere. Ale. No ale prestaň. Oh no no. Pane Bože. Sebi rýchlo preč, že však je tu jaký typek. Pane Bože, idem tam, kde sú počítače. Sebi, čo sa na nás pozerá? Fuj, to čo je? To čo je? To, Pane Bože. Videl si, čo tam sa pozeralo? Idem to otvoriť. Rýchlo preč. Áno, aj preč. Tu sa pozerá, tu. Oh my god. Kde je? Ide domov, mači. Konečne. Aspoň príde nejaký nový lek. Áno, mačička. Ja ju idem robiť, ja viem, ako sa to robí. Som naučil. Sej potom, choď preč. V pohode? Aha. A ja som sa poskával. Pane Bože, čo to stále zatváraš, tak? Ale fanta to ona píše. Však nechaj ju na pokoji. Však ja som už niečo urobil. Prečo píše doma na mačka? Ale ja to normálne, ja tu viem robiť, ty tu nevieš. Ja tu robím, to je moje miesto. Dobre, dobrý deň. No daj mi niečo dobre. Daj mi podpis. Ty čo zatváraš? Ty kocúr jeden. Ja budem to robiť. Ja viem. Ty toto, tak. Jen to tak zaplatiť. Tu tak. To baví. Aj mňa to baví. Hotovo. Obslúžil som ho. Ahoj. Ty choď preč. Pani. Chate. Kedy príde nový týpek? Ona... Nie, ja idem za ňou a ja ju nejak zabijem. Toto pani. Lebo ona je zlá. Chcem, aby som jej dal zlé lieky a ona by umrela. Ja. O, čo to je na streche, vidíš? Čo na strechu? Och. Dáme niečo zlé. Jednotka. Očiči. Pozri sa hore na stenu. Očiči. Očka. Počkaj, idem obsluhovať. Pane Bože, tu... Choď preč, ja idem dopísam do chatu. Chat, ako sa zapína chat, Pane Bože? Ale... Tak dobrý deň, ty si starý detko. Tak čo chceš? Tak už môžem Ty, čo zatváraš? Ja to chcem mať otvorené. Však daj. Ten typek ty mi nič nedávaš? Ty chceš kafe. Však... Nic nebudem kupovať. To ten... Čo ty robíš? Embreč. Jak čo tu je s tou hrou? Pane Bože, to je fakt hrozné. No dávaj, môžeš ísť, ne? To je teraz na rade, ty alebo ty? Oni tu budú čakať. Hej, nový týpek, idem tam obsluhovať. Ty áno, choď preč, choď. Čau pani, daj mi niečo. Daj mi to ten predpis. Daj mi ten predpis. Díky. Teraz ja môžem odfotiť. A teraz to môžem urobiť. A teraz loading. Tu bude karta. Dobre, mám kartu. Dal som ti. A hotovo.
A keď ty si to robila, ty nejaký... Čo? Ona sa volá Ja sa začala byť oveľa hlúpejší. Koľko máš percenta hlúposti? 59. Ja mám 52. Ja mám toľko hlúpostí, Pane Bože, môj mozog prichádza preč. Ja tu iba pred obsluhou stojím. No ukáž kamery. Kamery zatiaľ super. A čo? Nová pani? Nie, ale existuje, ne? Ty, dobrý deň. Ty chodíš preč? Nie, ty nepôjdeš. Ty je zakázané. Áno, bude prekovať tu pani. Ešte ja tu pani chcem zahrať. Čau, Job. Daj mi okamžite veci všetky. Pane Bože, my sme obslúhili ako typka. Je to aký zlý typek. Ja ju zabijem. Aha, sa sám zabijem. Ja sa volám Chris It, a to je pravda. Prečo mám 51 mozku? Je toto normálne? Ani ty studio.cz nevieš? To... To je zlý? Aký je zlý? Ukáž, nevidím nič. To, Pane Bože, idem preč. To čo je, není to zlý, ale tu je nejaký degeš. Čo, kde si? Pani, ty otváraš dvere? A už je strecha normálna, dobre. To si ju ide. Počkej, čo potrebuje to tu. Tam dáme farba. Aj mňa. Pretože mám 50 mozku. Normálne to ukazuje. Jo, bro. Normálne je zdravá. Wow. Prišla nejaká lekárka, keď sa tu skáče. Pro. Ja som pro normálne. A zostal som peniaže. Pane Bože, ja mám... A čo to best? Najlepší zatiaľ. Ja som bol extrémistý. Ja som najlepší normálne. Ja tu nič tým ľuďom nerobím, len tu obsluhujem. A mám iba 49 mozku. Normálne, a ty koľko máš mozku? Ty choď... 46. Normálne, ďalšieho som obslúhil. Žil. A nedáš mi peniaze? Náhodou, daj mi tie prachy. Daj mi prachy. Nedávaj mi prachy, to ten typek. Dobrý deň, ty si nejaká lekárka. Bodka. Chápeš? Oni tam úplne zle sú. Dobre, ale... Ja to robím. Nie, ty mi budeš brať. Nie. Díky. Drom 1. To je nejaké zlý. O, fuj. Daj mi to. Si by prišla tu nejak na zle a je do drum 8. 8? Hej, 8. Chod na... Ja zostala 7. Ja... Osmičku, zabij osmičku. Zabij? Ja sa nestaram, ja obsluhujem. Tak sorry. Ešte ja sa rozhodol o 7.
Zabijú. Drom 2, môžeš ísť drom 2. Ja som to ja. On tu má kávu. Kávu! Ona si kávu? No, ja Čokolád. ja nemôžem, fakt. Pane Bože, čo tu? Normálne nejaké guličky tu sú. Daj, tak, tu máš, tak, úplne sviešne. Thank you, doktor. Ja sa pozriem o osmičku. No, čo mi to dokáže? Dobre, Ečko, tak, hotové a idem tomu typkovi dať. Ja mám veľmi veľa logiky. Nový typek do štvrtej. Osmička je zlá? Neviem. A tam je nejaký čierny typek, ktorý sa iba pozeral na mňa. Ten? Počkaj, ten? Hej, on sa iba pozeral. On zabiť? Hej, zabij ho. Dobre, ako zabijem. On tam spí? On tam spí? Pane Bože, ty si ho zabil? Ešte ho zabijem. Fúha. Je zabitý skoro. Kde je? Ono ho nesie. Ona vyhodzuje jeho srdce do koša. No. Wow. Čiže ho tam nevidím. Kde? On vypadol na strechu? Kamo, ja... Kamera. Ja nechcem tu kamery mať, ale v tejto hre môže byť. Nový zákazník, kde je? Ty odsrav, choď preč. Keď som ja inak... Čo? Ja mám na to veľmi, že som to zabil, akože... Ty si ho zabil? Fakt? Tak ty si dobrý. Ale som ich dal zachránil. Keď bude nový človek. Nie, ty nepôjdeš. No keď príde nový typek? Na bajk. OK, máme tu novú mačičku. Prišla? Toto je zlé? Není. No dávajte, kedy príde nový typek? Typek? Kedy príde nový typek? No ja hľadám nového typka. Ako môžem teraz ísť na chat? Ako sa otvára chat? Počkaj, dám tak. A toto je zlé? Neviem. No v tejto hre nemôžeš písať do chatu. Sebik? Nie Sebik. Nejaký typek tu volá sa Sebik. Ale odpojil sa znova. Ale aspoň, že Studio.cz sa neodpojil. Jodsraft. To je mozog. Čo tu leží na zemi? Ale ona stojí veľmi veľa peňazí. Ja som si veľa robuxov vydal na minulej hre. A mám iba 447 robuxov. No to máš, ale pále ti. 42. A ty máš koľko? 49. 49? Akože ja mám toľko málo. Však kedy príde nový typek? Už to ide nový? Ono iba ide preč. Choď preč. To je moja pokladňa. Hej? Moja. Mne sa nejde písať do chatu. Veď vypadni. Ona je blbá. Mne nefunguje tlačítko. Keď budeš tvojimi hráčmi, to je hrozný hráč. To čo bol za zvuk? To akého patra? Ja fakt neviem, prečo tu sedí. A ona je úplne vystrašená. Ono nejde klačiť jak v Minecrafte. Yo, bro. Dobre, poďme sa pozrieť na kamery. Nič zlé. Tak. Kamera tu nefungovala. Ježiši. Kamera trošku nefunguje.
Dvoch som zakryl. Daj, odber. No fakt, daj odber. To je potrebné. To musíte dať všetci. No to je len. Dobre, nový typek prišiel. Wow. Počkaj, ty choď preč. Ja berem veci. Kto je pro? Ja som z dola pro. Kto ukazuje, koho ti to ukazuje mňa? Ja som fakt pro, ja som pro. Hello, what is this right now, bro? Štvrtý deň je. Go, Igo, room 4. Ona ide do room 4. A tento deň chodia veľa zákazníkov. A to je dobre. Hello, no už dávajte veci, Bogo. Wow, že klieskam. Thanks for 2. Ona ide do druhej Romy. Jak si tam ide. Ja potrebujem viac mozku mať. Mám kavičku. Akože ona išla do druhej? Hej. O, dobre. No typku, už dávaj to tu bielý ten, či čo to je. Čo si zatvorila, pani? Ten typek kvôli tej pani odišiel. Ten typek je naštvaný kvôli tej pane Bože, to čo prišlo, ona môže ísť. Nie, Čo prišlo? veľmi dobrá typeček. Však pôjde do nejakej roomy. A ja bože. Hej! Nezatváraj! I to tak urobím. Nezatváraj, však ten typek bude zákazník. Dobre. Dobre. Ide si do nejakej roomy. On ma vystrašil, pane Bože. On zabíja typkoch. On zabil typka. Myslíš našho spoluhráča? Hej. Kvôli tomu, lebo ja som tá jedna pani stále zatvárala. Tá zatvárala, ja to otvárala. Pane Bože. Tak to je. Dobre, ale prežil som. Dobre. Ja ti dám takú bombu. Ja sa boja, musím ísť k tebe. Tak tá pani má Robuxy. Ty fejkuješ. Čo skví minigal? Nie. To nie 15 Robuxek. Dobrá. Asi hej. Fuj, umrela, pane Bože, ja mám také nervy. Ona umrela, tak dajte do pokoja. Ona umre za 5 sekúnd. Ale aspoň, že ja vieš čo? Toto pani ma elektrizovala. Tak tentokrát asi nebude pro, nie? Víš, jak to robím rýchlo? Neber ho. Netreba ešte tom dať zákazníkovi toto aj nech ide si. Room 4, poď. Dám si kávu, hej? Ja som si nie že kúpil, ale tu bola nakvietnovaná. No poď za kávu. Dobrý deň. Dneska to budeš delať. Ty čo zatváraš? Nezatváraj, bo ja ti zatvorím to tu.
Kvôli tebe je tá pani Ty tu nemáš byť! Ty tu nemáš byť! Ja ťa zelektrizujem normálne. Ty... Čo mám robiť, keď je tu pani, ktorá nemá mohol? Ja som ja. Pane Bože, áno. Dobre. Tam typkovi, to je... Nezatváraj. Ono môže do takej rúmy. Mám to! Ona ide zabiť ju. Ona ide k nám, nie? Ja som Sebi, ona ide do rúmy. Ona ide do rúm 1. Úplne nebezpečná pani. Chod do rúm 1. Ticho, to sa zrobí. Ja sa mi povládim. Tu je pani úplne mŕtva. Čo jej dáme? Bielize. Ochu. Počkaj, ja zachránim. Padni. Dobre. Sebik! Ja som sa zľakol. Nie Sebik, ale jo. Kamo. Ja som sa tak zľakol. Čo? Však tam bol nejaký muž veľký, ktorý ma fakt vystrašil normálne. Keby si chcel vidieť, tak si pusti to video. A daj tomu like a odber, hej. Pane Bože, ide ďalší zlý typek. Nie že zlý, ale divný. S očami divnými. Ja som sa tak preto vystrašil. Hej, ona ma... Nebí ma. Mám... Však to zostav, že... Nezatváraj, bo ja ti zatvorím. Ja vás pomôžem, ja sa. Tam je naša pani divná. Drom 1. Stále do Rom 1. O, Ježiši, to ešte ďalší nový typek, čubaky vypadá. Ja to tam pustím. Nezatváraj, ja ho tam chcem pustiť. 1. Ja ho tam pustím toho typka. Tam sa neviem za to vidieť, čo si nedru. Áno, Sebik, on bude do room 8 ide tá pani. Či ten typek, ten typek ide do room 8. Si chod tam do room 8, ja tiež. Si chod tam do room 8 a ja tiež. Ja to kamo. My tu koľký vyhrajeme? Neviem, traja. Pomoc. Čo? Sebik, ja som sa zľakol, klika. Tak. Chcem vám povedať, ako sa vám video páčilo, dajte like, či nie, robím si tam. Pane Bože. Ja som nedovedal, a potom Pane Bože. Fakt divné to je. Ja musím idem do room 8, tam je nejaká... Čo sa trakuješ? Ja ju tam nevidím dostať. Ježiši. Čo tu robí? Ja som sa zľakol, čo tu vedľa. Ja sa tiež. Pomoc! Sebik, on ťa zabil! Si dead? Ale kde noci? Sebik, on aj mňa zažrať. Kámo, ja si mŕtvy? Hej. Tak si dá rewind. Okej, no nie. No. Fú, a že ja žijem. Ja už by som skončil video. Tak. Ok, aby sa mi zapáčila, dajte like a odber. Ja si to nechám pozor. To čo je? Držku. To čo je? Stačilo ma zajebať iba. No fakt divnú držku. Ako som video páčilo, dajte like A odber a čau. Čau, ľudíme sa s vami, bude druhý diel, keď dáte 3 lajky, to je jedno. A nemusí, keď to je jedno koľko lajkov, ale čau, dajte 10 lajkov, čau. Čau.